Zdravím vás ľudia z Minecraftu part 2. Už som akurát začal miniť, pretože sa mi vyplo natáčanie a klip sa mi neuložil, takže musíme znova začať. Nechcem, nič som tu extra nespravil, jediné čo som dal vypiecť bronze, made a išiel miniť. Vymanil som asi 3 bloky a vyplo sa mi natáčanie, takže dajte odber, dajte follow. A my sme našli lapisy. Toto je niečo dobré akože. Lapis. A to už sme hlboko, nie? To už by aj kejvka mala byť. Akurát, že záhada je, že sme ešte nenarazili ani na jeden jediný iron. Tie by som ja potreboval z toho dôvodu, že si spraviť farmu a ja keby som to nepovedal. Let's go, 2 irony. Tam je ešte jeden by to chcelo na... Keď nejaký v tejto parte bude. A... sa mi nepáči. Počkajte. Pomoc. Kámo, toto sme cooked. OK. Viem, čo spravíme. To zoberieme torčky. Lebo tu sme to nevymajnili už. A tu je taká zatačka a tu pokračujeme. Že som to spravil. Máme na ďalší pickaxe. Asi tak v nejakom 3. dni. Ktorý už asi aj máme. Super, zničil sa nám pickaxe. Takže sme hore. 2 stromy nám už vyrástli. Teraz akurát nad tým rozmýšľam, že ja mám jednu paličku na vypálenie tohto všetkého. Ja tu ešte toto. No dáme tam toto, lebo... Sami posúdiť, ako mi to teda išlo. OK. Môžeme si spraviť irony. Dôležitejší. Tu máte taký speedrun. Ako sa budeme pozerať na slnko, ako zapadá. Užili speedrun a dobrú noc. Západ slnka. Máme tu ďalší deň. Dobré ráno. Vypadlo zo stromov. Dám sem vypiecť, nech mám viac torčiek, lebo ich nemám nejako extra veľa. Napíšte mi do komentárov, či by ste vy chceli aj nejaký stream, lebo keby bolo nejaké, že viac ľudí, ktorí by chceli stream, tak by som samozrejme im ho splnil. Počkať, nejaká kejvka. Počkajte. A to vyzerá ako nejaká veľká kejvka. Musíme ísť niekam sem do strany. Už nemám torčky. Kopať. Tieto. Kámo, jakže 55 lapisu. Poď sem. Nerobím to prdele. Koper. Something else than copper, please. Kámo, fakt niečo inšie ako koper tu není.
To som fakt... No skúsime sem do druhej strany kopať. OK, už ideme hore, pretože je dosť možné, že už sa nám začne stmievať. Nebude vôbec. Jo, konečne tento strom Sladké sny. Máme nový deň, to znamená, že... Oj, som sa popálil. Že začíname ráno s popálením. To som nechcel povedať, ale všetko sa dá, keď sa chce. A že čo tu mám? To je ten nový mob, nie? Nový, už tam je určite nejakú tú dobu. Že sme konečne našli nejaké uhlie. Že sa dvere. Jupi, máme uhlie. Toto zablokujeme. Teraz som ten pickaxe vykraftil, kámo. Ktorý tvorím páči. Dajte mi tam ten odber plus. Keď na tomto videu dáme niekoľko lajkov, napríklad dajme si takých 10, tak budem jeden celý part iba zabíjať ryby. A bez dverí. Takže sa budem v kuse musieť ísť nadýchnuť hore. Nie takto cez dvere. Takže si to vy budete chcieť. Ja neviem. Vy sa na tom zhodnete. Samozrejme, že budem akože iba môcť. Toto. Jo, tam máme nejaké sugarcane. Poď sem. Som sa tak musel trafiť, ne? Yes, ryba. A toto čo je? Jo, to je akože nejaký... že to je akože nejaký iný ostrov. To čo je? Jo, hej, pamätáte si, čo som tam musel sa odsťahovať niekam inám z tej caveky. Ja viem, že si pamätáte, lebo to bolo ešte tento part. A tam je presne tá Mariánska priekopa, že doslova. Lebo to je tak hlboké. A skôr sa ideme vyložiť. A tým by som vám chcel oznámiť, že part 2 je oficiálne dotočený a čaute.